Milí moji, prežívame príjemné leto, akoby výdych po druhej vlne pandémie. A v týchto niekoľkých aj takých voľnejších dňoch sa mi podarilo navštíviť niektorých našich najstarších seniorov duchovných, s ktorými sme kedysi stáli v spoločnej službe, ale ktorí si už zažívajú zaslúžený dôchodok, niekedy majú síl viac, niekedy menej. Boli to veľmi príjemné stretnutia, som rád, že sa ich podarilo absolvovať, ale uvedomoval som si pri nich, že to, na čo sme pripravovaní, je tretia vlna, ktorá nás čaká asi v jeseni a my nesmieme dopustiť, aby najstarší a najzraniteľnejší medzi nami boli sami. Myslíme na to, aby nikto z našich seniorov v našich spoločenstvách nezostal na jeseň a v zime sám.